Vieš, koľko by si mal vyhradiť mesačne na potraviny? Čo keď príde inflácia? A na čo si dávať pozor pri tvorení vlastného potravinového rozpočtu? Som Vera, autorka e-booku Domáce menučko a vítam ťa pri prvom videu na tému Múdre hospodárenie s potravinami. Našou dnešnou témou bude práve tvorenie vlastného potravinového rozpočtu na mieru. Tieto videá vznikli vďaka grantového programu Záchranári jedla od nadácie Tesco. Kde sú už tie staré dobré časy, keď nám ešte rodičia dávali vreckové a našim najväčším problémom bolo, že aký cukrík si kúpime v obchode. Nuž, už sme dospeli a musíme sa okrem tých cukríkov sa postarať napríklad aj o strechu nad hlavou, musíme sa obliecť, hej, máme rôzne výdavky. A jedna z najväčších kategórií, čo sa týka výdavkov, sú práve potraviny a jedlo. Ale tiež je veľmi dobrá správa, že zároveň je to aj kategória, ktorú si vieme najľahšie a najjednoduchšie ovplyvniť. Poďme si teda na to pozrieť. Koľko minút na potraviny? Toto bola moja najväčšia otázka, keď som začala pracovať a začala som živiť samú seba. Nikto mi o tom nehovoril, s rodičmi som sa o tom nemohla rozprávať a na finančných blogoch sa písalo o úplne iných veciach. Trvalo to mi síce niekoľko mesiacov, kým som sa dopracovala k číslu, ale bola som na konci spokojná, lebo tá suma, na ktorú som prišla, mi dovolila, aby som si užívala pestrú stravu a v akceptovateľnej kvalite. Takže môj odporúčaný budžet je 300 eur na mesiac. A to platí, ak si sám, ak ste dvaja, alebo ste trojčlenná rodina. Viem, na prvé počutie to znie veľmi málo, ale len si porozmýšľajte nad tým, že koľko potravín si nakúpite a potom koľko z toho vyhadzujete. Hneď to znie lepšie, že? A tiež, keby ste už boli, že štvorčlenná rodina alebo 5-členná rodina, tak vždy s každým ďalším členom pridávate ešte ďalších 100 eur. Takže štvorčlenná rodina bude mať 400 eur, 5-členná rodina bude mať 500 eur. A ešte jedna veľmi dôležitá poznámka. Rozdielte tento budžet alebo rozpočet na toľko týždňov, koľko týždňov máte v mesiaci. Napríklad, v mojom prípade som sama, mám 300 eur na mesiac na potraviny a mesiac má 4 týždne. To znamená, že budem mať na každý týždeň 75 eur. Možno sa teraz pýtaš, čo všetko patrí do toho potravinového budžetu? Nuž, keď pôjdete do potravín na nákupy, tak nekupujete čisto iba potraviny, čo môžete priamo konzumovať, alebo môžete z toho uvariť nejaké jedlo. Ale kupujete aj veci na osobnú hygienu, napríklad. Hej, toaletný papier, sprcháč, ja neviem, jar na umývanie riadu. Toto sú všetko veci, ktoré stále kupujete dookola, lebo ich spotrebujete takisto. Takže aj tieto veci tam patria. Čo keď príde inflácia? Tento nepríjemný jav znamená, že za naše euríčko si dnes môžeme kúpiť menej, ako sme si mohli kúpiť včera alebo pred rokom. Je to síce súčasťou nášho každodenného života, ale keď ceny rastú medziročne iba o 2-3%, to si väčšinou ani nevšimneme. Lebo v cenách produktov to znamená iba párcentový rozdiel. Pre udalosti, ale ktoré momentálne ovplyvňujú celosvetovú ekonomiku, zažívame nezvyčajne vysokú infláciu. Je iba na nás, že ako zareagujeme na túto situáciu. A máme dve možnosti. Môžeš zvýšiť budžet o percento inflácie. Samozrejme, to sa dá iba vtedy, keď ti to tvoj príjem a tvoje ostatné náklady ti to dovolia. A treba si pripomenúť, že s tým, že rastú ceny potravín, tak rastú ceny aj iných služieb a tovarov, ako napríklad lieky,
náklady na cestovanie alebo bývanie. Predtým, jak by si sa do toho pustil, teda do toho zvýšenia, tak prekalkuluj si svoj budget, aby ťa niečo neprekvapilo náhodou. Alebo môžeš povedať kreativite zdar. Všetci vieme, že kuchyňa je miesto zázrakov a nekonečných možností. Len treba si nad tým trošku porozmýšľať. Skúsil si niekedy v bolonskej omáčke vymieniť mäso na nejakú strukovinu, napríklad šošovicu? Pečieš každú nedeľu koláč? Robíš alebo pripravuješ jedlá dopredu? Máš nejaké predpripravené jedlá v mrazáku? Nie? No, tak hoď do toho. Treba to vyskúšať ešte, možno, že na konci ušetríš viac peňazí ako pred infláciou. To je k tejto téme všetko z mojej strany, ale samozrejme som zvedavá aj na vaše postrehy a skúsenosti. Napíšte mi do komentára, ako ste na tom vy s potravinovým budžetom. A nezabudnite ma sledovať tu aj na Instagrame, lebo chystám pre vás ešte veľa zaujímavého obsahu. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.